Ďalšia technika bude čisto pre jitserov, pretože tiež sa niekedy nevedia vlastne navodiť tú techniku, pretože nejaký wrestler alebo MMA fighter na nich tlačí. Takže si prebereme triangel a ideme si to ukázať, akým štýlom. Zase situácia, hej, keď super na nás tlačí, niekto sa snaží nejakú kimuru, nejaké veci, áno, nevie sa do toho dostať. V prvom rade mám zavretý vždycky ten guard, pretože keď mám potvorený, môže mi preskočiť do half guardu alebo do bočnej, hej. Čiže spúšťam nohy, stehná sú natesno. A teraz situácia. Zatlačím, vlastne ako keby som ho vymostoval, hej. To mostovanie viem využiť a aj keď sa tlačí naspäť, už tam pichnem petu na bedro, koleno. Punch. Viem si ho kontrolovať, hej. Otvorím, vytačam sa do strany, chytám, zatváram, dvíha sa, up. Páka na ruku, hej. Zase situácia, tlačí na mňa, neviem sa z toho dostať, neviem si tam vytvoriť ten priestor. Dám nohy natesno vedľa, kontrolujem stehnami a urobím krátky most. Ten musí byť veľmi explozívny. V tú chvíľu dám koleno na jeho solár, na panvu pravú nohu, chytám, vytačam sa do strany, vykopnem nohu čo najvyššie, pretože často je problém, že niekto to dá nízko a nevie zavrieť ten triangel. Ja tú nohu vykopnem, uhlujem, chytám. Toto musí byť stále na bedre v kontakte. Zavrem a nohy tlačím spolu. On jak sa dvíha, za maličkovú hranu. Takže držím, neviem sa dostať, nohy dole, stehna tlačím do ňoho. Rýchly, explozívny most, bobkám tam nohu na bedro, druhú na koleno, tu si vytváram priestor, chytám ruku, dávam sa do strany, vykopnem. Istím obidvomi rukami, závrem, vzťahujem stehna k sebe. Super sa chce dvihnúť, chytám maličkovú hranu, nie je palec hore, maličkovú hranu, pretože tam sa vytvára veľká torzia, jak sa dvíha. Veľmi silná páka. Čiže tlak na mňa, v tej chvíli dám dole nohy natesno, stehna tlačím do ňoho, rýchly explozívny most, kde dám nohu na bedro, koleno na solár, do kríža, aby na mňa nemal dosah. Vytačam sa do strany, vykopávam, istím jednou rukou, druhou, zatváram triangel,